Tie mestá a obce, ktoré ešte nespravili reorganizáciu v svojom odpadovom hospodárstve, ich to pravdepodobne skôr či neskôr neminie. Neustále narastanie cien za skládkovanie odpadu núti samosprávy buď zvyšovať ceny pre občanov za odpad, alebo hľadať iné riešenia, ako a kde ušetriť. Urobili tak aj v Hliníku nad Hronom. My sme sa rozhodli, že by sme radi ukázali našim občanom, za čo vlastne platia, čo sa týka smetí. Aby videli teda, či naozaj triedia, pretože ľudia sme takí, že povieme, že samozrejme všetci triedíme, ale opak môže byť pravdou. Tak sme sa rozhodli osloviť spoločnosť, ktorá v spolupráci s našimi zamestnancami vykonala v dnešný deň analýzu zmesového komunálneho odpadu. V praxi to znamenalo zozbieranie 20 náhodných kukanádob z obce a 1100-litrový kontajner z predbytovky a na dvore technických služieb jedno celé doobedie, prehrabávanie sa a triedenie týchto odpadkov. Číslo, ktoré vzišlo na konci dňa, bolo pre obec prekvapením. Žiaľ, v tom negatívnom slova zmysle. Zistili sme, čo sme zistili, a to je, že tá miera triedenia je u nás dosť nízka. Konkrétne nám teda zatiaľ vyplynulo, že z tých kukanádob, ktoré boli dnes vyzbierané, 70% zmesového odpadu, ktorý teda bol zaradený medzi zmesový komunálny odpad, mohlo byť ešte vytriedených. Čiže 70% tých nádob bolo takých, že keby sa ešte dotriedia, boli by tie kukanádoby teda ani nie ešte nenaplnené, ale hlavne by ten poplatok pre tých občanov mohol byť trošku nižší. V tomto zmysle z celoslovenského hľadiska Hliník nie je ničím nezvyčajným. Čo bolo ale zarážajúce, napriek zberu biologického odpadu, práve tento tvoril veľkú časť v komunálnom odpade. Teda sa bavíme o lístí, o tráve, ale aj o rôznych zvyškoch kuchynského odpadu. Je to časť odpadov, ktorá je najťažšia a pritom sa s nej dá najľahšie niečo vyrobiť. Takže je dosť zarážajúce, že v obci Hliník nad Hronom majú zavedený dokonca zber zeleného odpadu. Majú ho zavedený veľmi dobre, veľmi pohodlne pre občanov, teda priamo od domu v nádobách. A napriek tomu teda si ľudia ten odpad, čo sme aj videli, tak veľa zeleného odpadu dávajú práve do zmesovej nádoby. V stredu počas celého dňa, kedy prebiehala táto akcia, sa priebežne striedali pri tomto triedení aj školáci a škôlkári. Samozrejme len ako pozorovatelia. Čo to sa dozvedeli, ale aj priučili. Zistili sme, že už doma majú pozitívny vzor, pretože separujú. Aby sme to zeleného dávali, to zeleného sklo, a to červeného plasty. Ja mám iba jeden farbný kontajner, čo je modrý. A aj hnedý a žltý. A čo dávate do ktorého? Do modrého dávame papier, do žltého plast, do hnedého. To už som aj zabudol. Triedíme plasty, kovy, papiere a sklo a potom to delíme do samostatných vrecúšiek. Rozdeľujeme to, keď pôjdeme do kontajnerov. To všetko rozdeľujeme. Vyzerá to, že aspoň v mladej generácii vyrastajú uvedomelí obyvatelia Hliníka. V tejto chvíli je ale potrebné, ako ukázala táto analýza, že majú obyvatelia značné rezervy v triedení svojho odpadu a ak nebudú chcieť v budúcnosti platiť za odpad viac, budú sa musieť prinútiť viac separovať. Asi snad najlepšie na margo dospelých to vyjadrili deviataci, ktorí sa tiež prišli pozrieť na to množstvo nevyseparovaného odpadu v kontajneroch. Možno sú bohatí, alebo sú leniví, ja si myslím, že takto. Alebo ani nevedia o tom, že keby triedili viacej, tak by si zarobili viac peňazí, alebo niečo na taký spôsob. Ale plne sa im hlavne nechce, lebo to je vždy je ľahšie len vyhodiť to vrece, tak kde. Neviem, neseparovať to.